Maybe it's the thug in me. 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 Maybe it's the thug. You ready? You ready? Let me alone. Miško, pracuj niečo, tak to tu nevidíš. Poď tu niečo. Nenastačí to, len poď. A tu prednú nohu kop. Predná noha kope. To je ono, pome. A ešte raz pome, kop na tú prednú nohu, kopni ho. Počuješ? Kopni ho na tú prednú nohu. Stále na prednú. To je ono. Vzhľadnou na prednú nohu, kop. A hneď ruky do toho. Dýchaj, dýchaj. Dýchaj, dýchaj, dýchaj. Státu občas, to musíte uvažne pri novej. Poď, poď. Teraz. Poď aj ty, hák. Gerade. A ty tapak. Gerade wieder. A ty tapak. Takto a za ty tapak. Keď robí akciu, a ty tapak. No teraz, to je ono. Pekne, Miško. A to tak už má vyššie poty. 4. minúta. Teraz sa stojalo, pekne, ako prednú nohku. Zladnej nohy. Makaj, makaj, dýchaj. Každý tapak je pripravený a cekni ho tam potom, jak dojde k tebe. Jak dojde k tebe, už potom tam. Stojalo, zjaleno. Čo teraz? Neukazuj to. Poď ho! Poď ho! Teraz, poď. Musí začať to zadnou.
Začni aj ty potom tie ruky. Poď už si vyskok, to je ono. Zadnou začni. Zadnou začni. To je ono, ale na hlavu. Na hlavu mu to, musí tam vyskočiť to zadnou. 15 sekúnd do konca prvého kola, poďme. Zadnou musí tam odskočiť, on odskočí. Pracuj niečo, Miško, vypadni skoro. Poď. Nehaj ho! Nehaj ho robiť. Už si dal. Nehaj ho robiť. Vypadni, poď, vypadni od ňa. Maybe it's the thug in me. Maybe it's the thug in me. Začni to. Ten zadný tabak je tvoj. Ale on musí vyskočiť. To je ono, a na hlavu. Poď, to je ono, pekne. Hodí sa s ním. Noci po strany z neho. Teraz! Zadnú tam musíš pretlačiť. Hodí sa. Nevadí. Nevadí. Počkaj si, uvedí, tá zadná musí poletieť, to je ono. Pracuj. Nevadí, že netrafíš. Pracuj. To nevadí, že netrafíš. A predu nohu, povľadu predu nohu. To je ono. Nevadí. Ešte opakuj, pred nahore, pred. A poď. Pracuj. Na tú predu nohu. Pracuj. Nesmí sa zatláčať. Poď. Teraz sa predná noha. Kickboxera. Víš, ale nestávaj. Vidíš, že to není. Nekutím to. Keď tlačíš. Poď, predná, holky, predná, poďme. Pracuj si. Pracuj niečo. Víško. Nemu to nekutí. Poď, zadnú musíš dať. Do zadnou ideš. Víš, nemu to nekutí. Keď si niečo robíš. Poď, predná, poď. Poď, prednú. Poďme, aj mu to vráť. Už to vidím. Vráť mu to. Vráť mu to so zadnou. Zadnou, Víško, zadnú kolbe, zadnou. Zadu a vráť naspäť. Poď. Predná ruka a zadná noha na tú prednú. Poďme. To je ono. Poďme. A zase, poďme. Opakuj to, zase. Poď. To je ono. Pekne, poď zase. Vidíš, keď niečo robíš. Ale pozor na Zase. Pozor na hlavu. Pozor na tú zadnú. A tabaku daj. Tabak. Ale poď si tam. Poď si aj druhým, aj zadným. Zadným. To je ono. Poď ho. Čo do vstupu. Poď ten low-kick. To je ono. Znútra, Miško, znútra. Vypadni z toho rohu. Vypadni z toho rohu. Vypadni z toho rohu. Poďme. Zadná. Poď zadná. Poď zadná, Miško. To je tvoja. Michal, poďme. Michal. Zadná a predný low-kick. Poďme. Na tú prednú nohu musíš kopať. Ale znútra, Miško, znútra. Toto je nič. Nenechaj ho robiť prácu. Ja robíš kopotový. Na tú prednú nohu kop stále. Kop na tú prednú nohu. Prednú nohu kopem. Čo čakáš, na čo? Na čo čakáš? Mám tam ísť na teba. Kop aspoň. Zober ho na zem, nevidíš na zemi, debil. Ale neukazuj mu to, že ideš. Nenechaj sa byť debil. Miško, zadná. Mišo, nenechaj sa byť, debil. Vypadni z toho rohu. Poď ho. No je A teraz tapak dlhý. Mišo, tapak dlhý. Naznač, že ideš na nohy a urob tapak. Naznač, že ideš na nohy, urob tapak. Ale dlhý. Poď do piče, dlhý. Na čo čakáš, Mišo? Poďme, Mišo. Na čo čakáš? Naznač to, poď. Ale skoč tam aj zadnou nohou, nelen pred nohou. Celým telom. Celým telom. Musíš to naznačiť, poď, naznač na nohy. Mišo. A jednu nohu, ne na dve, utočí.
dve. Hej, hore ruky daj, debil. Na jednu nohu útoč, ne na dve. Do seba si popapul, poď! Míšo! Nenehaj sa! Poďka zadná. Nenehaj sa byť tu vôbec. Do ňou. To je ono, vidíš? Pracuj, Míšo. 5. minúta ti ide, 5. minúta, Míško. Zadnú musíš dávať, zadná a predný loky, od vnútra. Zadná a predný loky vnútra, poďme. Debil, pracuj. To je ono, pekne, poďme. To je ono. Pekne, zadná musí tam prísť. Ale dlhá. Poriadná. Hora. Maybe it's the thug in me. Maybe it's the thug in me. Počúvaj, leku nohu okopávať, keď stojí. Poďme. Rozbehni sa už. Poď, zadnú. Rozbehni sa už. To, čo ti hovorím, robí rovný do piče. Pekne, napračovo, to je ono, poďte, kam ideš? Kam si odišiel do piče od neho? A čo si ožiaľ vlastne to zavrieť úderom na hlavu. Poďme. A čo stojíš na úder? Zadná a predný kol, poďme. Na tú prednú nohu znútra. Pracuj, Míšo. Neostávaj tam na robotu, debil. Poď, ten zadný ďabák. Predný kol a zadný ďabák, poď. Robuš tu, debil. To je ono, Na čo čakáš? to nehávať, na čo to nehávať? Poď, neostávaj tu v rohu, debil. Poď, a zadná. To je nič, Míško, poďme. A zadná ide. Poďme. Predná a zadná, poďme. Bráň mu to, debil. Okopávate jak blbca, ty debil. Pitbull, poďme. Poďme. Míšo, čo čakáš? Posledné kolo, keď to... Teraz to daj, poď. Aj cieľ, poď. Tam musí byť zadná od toho. Naznač to a poď zadnú. Debil. Naznač to a poď zadnú. Agresívne. Poď, Flašo, to je ono, pekne, moment. Čo je, Míšo, čo sa prechádzaš? Ty na zápase, ne na prechádzke, debil. Moment, Flašo. To je ono, hore, vyššie. Ale daj ja svojho. Nemá hlavu, na teckou hore. Čo sa tam bojíš, že si viac ku nemu ako výtere? Moment, k nemu, nadlaca na Poďme, Míšo, ňo. lebo prehráš, ty debil. Nadlaca, moment. Prehráš takto. To je nič. Čo sa prechádza? Moment, poď tu prednú nohu. Míšo, poď tu za mnou. No do ňoho. Míško, zobud sa, Míško, zobud sa, moment, ale mierno, piče. Dýchaj a mier, moment, predná noha, kopačka, moment. Míško, zadná noha na prednú, moment. Čomu tam ostávaš, jak pajac? Teraz, poď, Pôjdeš pešo domov. Míšo, pod tú nohu. Míšo, prednú nohu, okopávať, moment. Rovne mu prehráš, ty debil. Nemáš čo stratiť, Míšo. Nemáš čo stratiť. Meine Damen und Herren, Grant Waterman beendet den Kampf in der dritten Runde. TKO und Sieger, Dejan Bad Boy.